Nevzali ma do komory. To kvôli Majkovi. Jasné, že kvôli Majkovi, preto som sem okamžite prišiel. Harvey Specter. Niekto taký čistý ako vy nepotrebuje niekoho ako som ja, pokiaľ nemá inú možnosť. A čo chce? Chce, aby sme podali žalobu na jeho konkurenta. Falošná žaloba na ovplyvnenie ceny akcií je nelegálna. Nejak nájdeme legitímny dôvod. Kravaťáci. Dnes o 22:00 na Wow.